Už 14 rokov organizuje Slovenská katolícka charita zbierku, ktorá pomáha pri príprave núdznych detí do školy. V jednotlivých lokalitách sa cez svoje arcidiecézne a eparchiálne charity, ktoré poznajú potreby ľudí, dostáva pomoc do konkrétnych rodín. Zhruba v meste Spišská Nová Ves ide asi o 20 rodín. Momentálne, čo o nich vieme. Hej. Keďže sme Spišská katolícka charita a sme otvorení aj voči okoliu, tak tam to potom ešte naberá na vyšších číslach. Školské pomôcky sociálne slabším rodinám doručujú pracovníčky charity osobne a teda vidia, že pomoc je adresovaná do správnych rúk. Vidíme, kto to preberá, aké sú to deti alebo akým cieľovým skupinám je to určené. Pomáha, určite to pomáha. Stále máme dosť žiadateľov. Tým, že sa pomaly blíži deň, kedy si školáci konečne vydýchnú, mnohí už teraz zisťujú, koľko potrieb nestihli zúžitkovať. Či aj po použití sú ešte funkčné. Čo chvíľa pri vypratávaní skrinie bude veľa vecí smerovať do odpadu. Aby to tak nemuselo byť, zbierka školských pomôcok začala 1. júna. Určite nikto nevyhadzujú. Naozaj, aj keď tie farbičky alebo ja neviem čo už sú opotrebované, stále si nájdu niekoho, komu ešte poslúžia. Hlavne kvitujem to, že získavame tie, alebo majú rodičia možnosť nám podarovať tie školské potreby skôr. Hej, že vieme ju už v priebehu mesiaca júl, august distribuovať do tých rodín, kde naozaj je tá núdza. Lebo pokiaľ niečo dávame v septembri, to už je neskoro. Zbierka je opäť zameraná na všetko, čo školáci budú potrebovať. Písacie a rysovacie potreby, zošity pre prvý a druhý stupeň, obaly, školské tašky, peračníky, vrecka na prezúky a telocvik, ale aj desiatové boxy a fľaše. Veľký dopyt je aj po ďalších potrebách. Tak veci na výtvarnú výchovu. Pri príprave na vyučovanie a prezentácii projektov deťom vhodne poslúžia notebooky, tablety a smartfóny. Charita tak apeluje na firmy a spoločnosti, ktoré vyraďujú staršie modely zariadení. Myslím, že aj firmy, pokiaľ sa zapoja a pôjde to takým užitočným smerom, tak ako naozaj to oceníme. Vybaviť školákov nie je lacná záležitosť. Tým, že sa ekonomická situácia spoločnosti zhoršila, je zrejme, že k núdznym rodinám pribudnú tento rok ďalšie. Hlavne tie, kde je väčší počet detí, ale tiež také, kde je iba jeden rodič. Sú však i rodiny, kde hlavným príjmom je čiastočný či úplný invalidný dôchodok. Nie sú schopné nastúpiť do práce kvôli zdravotnému znevýhodneniu. Čiže naozaj toto je dosť taká náročná cieľová skupina. Ak sa rozhodnete prispieť školskými pomôckami, zberné miesto je v dennom stacionári na Slovenskej ulici.